Myšičku nám ukáže, ako vie kopkať nožičkami. Ty si riadny športovec. Som Myškovi urobil raňajky a povedal, že on chce mysli. Mm-hmm. Magst du mysli mit Milch? Ja? Zajtra Lenka máme plávanie, potom gymnastiku, potom sa Miško naobeduje, oddychne a po obede čo máme? Po obede už má klavír, tenis a tam ľad. Skvelé, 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 skvelé. Som rada, že máš takého šikovného chlapca. No to aj ja. Oh, let me know what you want. This is real. Mit mir? Ja. Štár! Makaj, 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 makaj! Skvelé. Neviem tam nájsť napríklad žiadného chlapca v myškom veku, ktorý by vedel tak dobre korčulovať. Všetko, čo má na príkaz, tak spraví vám. Tak on to nemá na príkaz, mamina. A keď budeme papať a búvať, cvičiť, budeš aký? Veľký. Ja beste sein, ja? Ja. Máme zatiaľ dobrý čas. Poď, poď, poď. Mohli by sme ešte do toho akvaparku. To by mal tak za odmenu.